Čiže teraz budeme robiť toto isté, ale teraz ja mu nedovolím, aby išiel po tom mojom krku, ale ani on nie. Hej, čiže teraz sa chceme dostať k tomu, že ja sa dostanem obidvomi rukami k tej jeho hlave, dobre? Ale aj on to chce robiť, dobre? Čiže zo pár vecí, ktoré môžete robiť. Čiže ak sme tu, začneme z tohto, dobre? A on ako náhle začne pchať tú ruku, tak vy môžete tým lakťom úplne jednoduchú vec, iba ak máte tu, dáte tam ten lakeť, hej? A vtedy jemu sa oveľa ťažšie dáva tam tá ruka. A napríklad vtedy hop, môžeme a hop a už to je Dobre, čiže o toto sa budete snažiť chytiť obidve ruky tu, ako náhle som tu, zase ideme do neutrálu, dobre? A zase hop, hop. A keď cítite, že už je, tak prechyťte. Hop a prechyť. A ja chcem ísť obidvomi rukami, jo? To už majú, to už je piči. Dobre? Čiže snažím sa ja byť tam. Hej, ale aj on, čiže musíte trošku o to zabojovať. Teraz môžete trošku použiť aj silu, ale nerobte to tak, že iba ako že som tu, čo budeme sa pučiť, dobre? Čiže snažím sa ho prepletať. Tak, prepletať, hop. A to už je piči. Dobre? Ideme.